slovenský prezident by mal byť múdry. Prečo múdry? No lebo múdrosť je tá cnosť, ktorá v nás transformuje to, čo je v nás dobré, naše ideály, naše morálne predstavy, na naše praktické rozhodnutia. Mal by zrozumiteľne hovoriť svoje názory a stáť si za nimi. Musí to byť suverén v zmysle tom, že sa vyzná v tom, čo robí, že rozumie tomu, čo obnáša byť prezidentom, čo to znamená štátnosť, ako môže vôbec byť garantom tej ústavnosti. Nemal by byť ovplyvniteľný. Neznamená to, že nesmie prijať iné názory, ale nemal by byť natoľko ovplyvniteľný, aby to prekročilo rámec jeho morálnych zásad alebo presvedčení. Po skúsenostiach s modrými a žoviálnymi prezidentami by som naozaj ocenil možno troška chladnejšieho odstupu a profesionality. Že tie momenty, ktoré sme tu mali v minulosti, si vyžadujú obrat opačným smerom. A určite by nemal byť poľovník.